Ahojte. Ahojte. Vítajte u nás v Ekotočke na našom prvom podcaste. Nazvali sme si ho Točcast. Ja som Vláďa a dneska som tu s Maťkou. Maťka, vítaj. Ďakujem. Maťka je somatická koučka, sprevádza ľudí na ceste seba poznávania. Maťka je zároveň aj moja veľmi dobrá kamarátka. Veľmi ju máme rada, naše deti sú kamaráti. K Maťke som začala chodiť aj ja, keď som potrebovala pomôcť po rozchode s mojím manželom, takže poznám ju aj z jej profesionálnej stránky. A Maťka pozná zase môj pláč a môj... Áno. A všetko možné. Aj tvoj smiech. Aj môj smiech. A všetko možné, čo sme vlastne preberali. Takže viem, že vlastne Maťka je úplne vhodná a veľmi sa teším z tohto tu, čo sme si vymysleli. A ja. To som rada. Dnešná téma je už mám toho dosť. Často sme zahltení a vyčerpaní a máme toho strašne veľa, nie len doma, v práci, všade, na každom fronte. A nezažívame to len my ženy, ale aj muži. Takže moja prvá otázka na Maťku je, prečo to takto máme? Prečo vlastne sa o tom rozprávame? Ďakujem za milý úvod, Vladi. A ja sa teším z našej spolupráce. A prečo sme často unavení? Pretože tlak je obrovský, či už v práci, v partnerstve, v rodičovstve. A keď nerobíme niečo produktívne, tak máme častokrát pocit, že mrháme svojim časom a strácame sebahodnotu. Ja sama to poznám. Ja to poznám tiež, lebo keď je tu menej ľudí, otvorím počítač, že si idem písať denník a vlastne prvé veci, čo robím, čo píšem, sú, čo som urobila, čo som vlastne stihla urobiť, ako keby vlastne na tom tak najviac záležalo, lebo vtedy si poviem, wow, jaká som super, lebo ja som urobila milión týchto vecí a môžem byť vlastne až vtedy na seba hrdá. Áno, tak sme naučení. Sme často pozornosťou vonku a nevieme ju úplne presmerovať dovnútra. Nevieme si položiť otázku, ako sa teraz mám a čo práve teraz potrebujem. A inak je náročné sa o seba postarať. A prečo je to teda také dôležité vlastne si len napríklad túto otázku, ona je v podstate znie jednoducho, ale že prečo je dôležité si to povedať, položiť túto otázku? Pretože keď sa nezastavíme, tak sa vyčerpáme. Aj emočne, aj fyzicky, aj mentálne. Aha. A prečo je teda dobré... Prepáč, to bolo úplne aha. A prečo je teda dobré sa zastaviť? Asi preto, že keď sa zastavím, tak vlastne sa nevyčerpám. Nie? Že vlastne môžem potom fungovať ďalej v tom bežnom živote? Alebo... Áno. Idem na to dobre? Ideš na to dobre. Ako v škole. Áno, pretože... Jednotka. Ďakujem. Pretože oddych je vlastne naše vyživenie sa a je to obnova našej energie. A keď si dovolíme si oddychnúť, tak potom vieme byť aj kreatívnejší, trpezlivejší, tolerantnejší a to sa vie potom odraziť aj v našich vzťahoch. To znie super, že? V tej teoretickej rovine to znie úplne, že perfektne, ale aj tak to nerobíme, že? A že prečo to je vlastne, že prečo to tak často nerobíme? Že možno niekedy, raz za čas, ale že nerobíme to na takej každodennej báze. Nerobíme to, pretože väčšina z nás má v sebe presvedčenie, že oddych si treba zaslúžiť. A keď si ho nedoprajeme, alebo keď si ho teda naopak doprajeme, tak častokrát potom si o sebe myslíme, že sme sebeckí, že sme neužitoční a neschopní. Ale to by mohlo byť skôr tak naopak, nie? Že vlastne keď si oddychnem, tak potom v podstate som užitočnejšia pre to moje okolie. Že aj vlastne, aj keď sa načerpám, tak vlastne potom mám aj z čoho rozdávať, nie? Áno, lenže častokrát, keď sa zastavíme a začneme oddychovať, tak môžeme začať vnímať v sebe aj veľmi náročné emócie, ktoré máme v sebe uložené. A tiež nechceme byť odmietnutí alebo v konfliktoch, keď povieme niekomu nie. OK, hej, presne toto je, že také, že keď ja vlastne hovorím áno, tak si myslím, že som asi dobrý človek, ale potom vlastne je zo mňa troska asi už, lebo to nedávam. Takže ako to je vlastne, aby som tomu možno predchádzala, že teda sa nevyhoriem, ale nevyčerpám úplne, tak ako sa postaram teda o seba, že ako poviem sebe áno a vlastne tým druhým poviem vlastne nie. Lebo asi to niekedy sa nedá aj sebe áno, aj im áno. Že niekedy to vlastne musím nejak tak uťať. Hej, to je téma hraníc. A častokrát my ich rozpoznáme až vtedy, keď nám ich niekto prekročí. Ako napríklad, keď zrazu vybuchneme na naše deti. Áno? Poznáme.
To poznáme, áno, poznajú to aj moji susedia, ale my už sa sťahujeme, takže už len pár týždňov. Naši susedia sa tiež odsťahovali, kto vie prečo. OK, dobre sme. Ale ty chceš vedieť vlastne, že ako z toho von. Ako z toho von, že nech sa nesťahujeme všetci. No. Nech stále nemigrujeme, kade tade. Áno. No vtedy je dôležité si uvedomiť, som unavená, som unavený a to častokrát ide cez signály, ktoré nám dáva telo. Ako napríklad nápätie v tele, bolesť alebo plytký dých, prípadne frustrácia, hnev, zlý spánok a potom si teda položiť otázku, čo práve teraz potrebujem. A to môže byť prechádzka, meditácia alebo naopak stretnutie s kamarátmi, prípadne objatie. Len si to dovoliť bez vyčitiek. Hej, a toto je také, že človek si povie, že až to nie je také hrozné, že však asi sa s kamoškou viem prejsť, alebo porozprávať, alebo zavolať jej. Objatie by sa tiež asi našlo niekde. Niekde? Na ulici? Na zastávke? Free hug z nejakého pekného muža. Hej, ale prečo si to vlastne nedokážem dovoliť, alebo teda nemôžem dovoliť, alebo teda nielen ja, ale aj ostatní? Keď si to neviem dovoliť a je to pre mňa náročné, tak vtedy je potrebné preskúmať vzorce správania a aj presvedčenia, ktoré si často vytvárame v detstve. A to napríklad, čo mi v tom bráni? Čo by som si o sebe pomyslela, keby som si dopriala ten oddych? Čo by sa stalo, keby som si naozaj teraz oddychla? A to je vlastne práca na sebe. Hej. A to ľudia niekedy akože neradi počujú, že vlastne práca na sebe, ale zároveň je to také, že OK, tak ja idem pracovať na sebe, idem na mesačný retreat na Bali. Áno, aj to je práca na sebe. A potom prídem domov a vlastne nič sa nezmenilo. Hej, že mala som super dovolenku, ako mala som tam všeličo, som na sebe pracovala, ale vlastne prídem zase sem do tejto našej reality každodennej a vlastne som možno tam, kde som bola. Ako to urobiť tak, aby som vlastne jednak možno nemusela chodiť stále na Bali, hoci to je super nápad určite. Nebola som tam ešte, ale že je tam krásne. Ale chystáš sa. Ale chystám. Tak ako to urobiť, aby som to vlastne dávala tu, v mojej realite? Je fajn si dopriať aj oddych na Bali, ale áno, že ako to potom vedieť vlastne využiť a dopriať si to aj v tej každodennej praxi, v tej každodennej realite. No, je to tréning všímavosti a zastavenia sa. To znamená, ja si môžem všimnúť opäť cez signály v tele, ako je napríklad plytký dých, nápätie v pleciach, alebo stuhnutosť v sánke, alebo naopak nejaký kolaps. A môžem si na základe týchto signálov uvedomiť, že ja práve teraz idem už na úkor seba, idem proti sebe. A vtedy sa zastaviť a vlastne prerušiť ten tok tej automatickej reakcie. Len to chce veľmi veľa súcitu k sebe a nekritizovať sa za to. A práve tým prijatím a zvedomením ja to viem potom postupne meniť. Ak chcem. Hej, že to je cesta seba poznania. Či dúfam, že chceme. Chceme. Bavíme sa o tom, tak áno, chceme. Čiže vlastne príde mi nejaká reakcia, ktorá je automatická. Je fajn si ju všimnúť, či už napríklad moja sánka, alebo moja šia, alebo prípadne ten kolaps, alebo proste niečo, dých. Je napríklad tiež taký fajn, ako si spomínala. A že vlastne už len tým, že si to všimnem, to viem v podstate zastaviť možno, nie? Áno, presne tak. A to sa vie potom pomaličky vlastne vie meniť. A ja sa viem potom o seba postarať, aby som neskončila práve v tej situácii, že poviem áno, aj keď vlastne myslím nie. Čiže tým viem rozpoznávať vlastne aj tie svoje hranice. Áno, presne zase teraz narážame zase na tú tému hraníc. Hej, čiže a ako vlastne... že toto mi znie všetko, že fajn, že viem si to nejako že predstaviť u seba, ale akoby, že keď tam mám stále nejaký taký ten, ja neviem, možno vzorec, že ja musím povedať áno a keď poviem nie, tak sa cítim, že fú, ale ja som zlý človek, alebo teraz sa obviňujem za to, že vlastne ja som teraz povedala mojej kamarátke nie a že vlastne neviem jej pomôcť, hoci ona je na tom veľmi zlé, alebo niečo, nechcela som povedať, ale tak akože, ako to urobiť, aby som sa teda necítila vinná? Tak ideálne láskavo a pevne. To vlastne je veľmi jednoducho, ale ťažšie sa to robí v realite. Ale napríklad, veľmi rada by som ti pomohla, ale tento týždeň to už nedám. Čo tak budúci? Pretože nejde o to niekoho sklamať, ale ide o to postarať sa o seba. Pretože ak ja nemám z čoho dávať, tak potom aj tá pomoc
je v podstate zbytočná pre toho druhého. To je inak pravda. A asi ani nie je taká úplne hodnotná, ako Presne keby, že tak. mám vlastne z čoho dávať. A to mi znie fajn inak. To je taká formulka, ktorú si viem dať do šuflíka a vyťahnuť ju, keď ju potrebujem. Čiže vlastne... A zároveň to presne nehovorí tomu človeku, že ja na teba kašlem, ale že vlastne mne na tebe záleží, ale zároveň ja potrebujem dobiť svoje baterky. Aby som mohla lepšie možno pomôcť tebe alebo dobiť teba. Presne tak. No, to vyznelo, ale chápeme sa. Dobijeme sa navzájom. Dobijeme sa navzájom, ale nie v ringu. Dobre, super, Mati, ďakujem ti veľmi pekne. Takže toto bola naša prvá téma. Keď sa chcete o tom viacej porozprávať spolu s Maťkou, prídite 30. apríla do Ekotočky. Máme pravidelnú akciu Zdieľačka. Tešíme sa na vás veľmi. Krásny deň. Tešíme sa. Ahojte. Čaute. Dobre. Dobre, túto časť úplne, že? Tam mne osobne nejde. Budeme sa s Maťkou rozprávať o rôznych témach. Áno. A začneme ešte raz. Hej, však aj si sa nechytila, tak ja som sa znovu spýtala. Áno, ty si zlatá. Ďakujem, že si zlatá tiež. Aha. Chápeš, ani to necítim. To už čo je? Doriči. Tak robili srandu zo mňa, že sa smejem ako sliepka. Hej, jeden chlap, taký pán už starší, mi povedal, že sa smejem, ako keď štartuje traktor Zetor. Že... Presne takto. Strácaš dých, dusíš sa. Hej. No, moja Lísa. Dobre. Dobre, ideme. Ideme. Natáčame to? Ja neviem. Podľa mňa, hej. Dobre, tak no ak nie, tak ma porazí.